Tak ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sme opäť na lade a nachádzame sa na jazere na Revišskom pod Zámčí. Idem kúsok ďalej, by som vám ukázal hrad Revište, ktorý je takto tam. A nachádza sa tu jazero, ktoré je dlhé podľa toho, čo som lietal s dronom, okolo 500 metrov. A je tu pár ľudí, takže rovnako ideálne miesto na korčuľovanie. Takže dobral som drona, tak vám ukážem zo pár nejakých záberov, ako to tu vyzerá. Tak prajem príjemné pozeranie. Prišiel akurát domov, idem ešte auto povykladať k samej korčule, ešte niečo na pobavenie. Krasokomplet. Takže Ľudská má krasokompletné korčule. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte nám like a nezabudnite kliknúť na odber. Ahojte. Thank you.